Vlastne. Čaute, moji tráďaci, vítajte pri najnovšom videu. Nechaj tak. Hola, hola, čaute, moji tráďaci, vítajte v sobotnom videu. Čau Peťo, zdravím ťa na západ. Ahoj. Vítajte pri ďalšom našom pokece, Mado Pokec a zároveň silvestrovskom videu. Dúfam, že bude trošku zábavné. My sme otočili minulý rok a snažili sme sa aj zhrnúť a prejsť si celú tú sezónu, lenže to je tak dlhé obdobie, že to video malo viac ako hodinu pred rokom. My vás nechceme tento rok tak veľmi trápiť. Tá sezóna aj tá 2023 bola plná všelijakých vecí, super motoriek, super zážitkov, super eventov, takže tento raz to skúsim zhrnúť fakt akože veľmi, veľmi rýchlo. A toto, tento úchyt, prosím pekne, ten nepotrebuješ... Bolo zeda vidzet? Počnú Dakaro, cez zimné stredko, na ktoré sa bude roky spomínať, kedy bolo neskutočné množstvo snehu, bager prinášal motorky do toho areálu. Potom počas sezóny sme vyskúšali všetky dôležité novinky. Peťo bol v Budapešti 120 rokov Harleya, ja do Berlína na 100 rokov BMW značky a kopu ďalších vecí. Záver sezóny sme si vynikajúco spestrili šesticou motoriek so super partiou s našimi kamošmi. Sme sa vydali do takých tých bližších alba, tam sme natočili a vlastne jazdili sme tieto motorky, proste super, super veci. A my sme si rovno pripravili vlastne naše top 3 motorky, naše rôzne zážitky a v tomto vám skúsime všetko toto vlastne priblížiť. Samozrejme, ako vždycky to prestriháme nejakými tými breptami a vtipnými všelijakými vecami, ktoré sa nám zadarili počas natáčania a počas tej sezóny 2023. A poďme teda rovno na to. DSX, ktoré pomáha Poďme na top 3 a konečne nám slovo teda aj Peťovi. Začneme od 3. miesta. Peťo, tých motoriek si vyskúšal celkom dosť. Mali sme cez 60 videí, okolo 50 motoriek. To je takéto maximum, čo sa dá asi za sezónu stihnúť. Nejaký ten náš štandard, povedal by som. Takže z týchto všetkých motoriek, povedz ty, ktorá sa pre teba umiestnila teda na tom 3. mieste. Áno, áno. Ešte poviem k tej sezóne, teda áno, ona bola možno nie až taká divoká ako minulý rok. Tento rok najmä taká upršaná jar bola, to nás trošku aj zabrzdilo a tak ďalej. Potom som si myslel, že nám to jeseň vynahradí. To sa nestalo úplne tak na 100%, ale OK, akože môžeme byť vďační, no nejaké to teplné oteplovanie prichádza, zemské oteplovanie a možno tie ďalšie sezóny budú lepšie. Ale teda to 3. miesto, ako si spomínal, že si bol na tom Bauraku v Berlíne, oslavy z tého výročia založenia fabriky BMW, tak na mojom 3. mieste je BMW R1250R, to znamená tá nahá verzia, my sme mali aj RS-ko tento rok, ale stále to R-ko, no zhodou okolností preto spomínam tých 100 rokov, pretože R-ko bolo aj úplne prvý model od Bauraku, ktorý kedy priniesol. No a to, že R-ko funguje už 100 rokov, neviem, či vôbec existuje nejaký iný model od inej značky, ktorý by fungoval 100 rokov, tak na ňom je to vidieť a cítiť. Baurak naozaj do tej motorky dal to všetko dobré, čo sa dnes do motorky vôbec dá dať a naozaj skvele, skvele funguje. R-ka vždy boli dobré motorky, ale toto je široko, ďaleko najlepšie R-ko. Mne sa aj všetky modely s boxerom bauráckým veľmi páčia. GS-ko je také trošku niekde úplne inde, to je predsa len naozaj trošku iná motorka než R-ko, RS-ko alebo RT-čko, ale naozaj táto motorka R-ková 1250-ka si to zaslúži byť takto naozaj, že vysoko hodnotená motorka. Je to veľmi dobre postavený stroj a som rád, že som tento rok na ňom mohol polietať. Takže to je za mňa. Čo máš ty na 3. mieste? Ešte choď trošku bližšie k tomu. Choď ešte bližšie. A mňa skoro vyvalilo. Pánečku, Peťu, ty ma chceš zabiť, alebo co? Ja sa k tomu hneď dostanem. Musím povedať, že sa nám tam dostávajú aj také motorky, ktoré zrovna nie sú možno predajnými trhákmi a je to podľa mňa na škodu, lebo tie motorky sú fakt oveľa lepšie
ako potom to vyzerá v tých tabulkách, je treba povedať, že bežní ľudia, bežní zákazníci nemajú tú možnosť, čo my, že vyskúšame skoro všetky nové motorky vždycky každý rok a tým pádom si vieme ako keby lepšie vybrať, alebo sme vieme to lepšie porovnať. Samozrejme, tiež keby som stál v tej predajni BMW, tak to si to pozeral a porovnal s tou cenou a tak, tak možno si poviem, tak to na mňa bude fúkať, tu bude toto, tu bude hento, a možno pôjdem k tomu GS-u, RT-čku, RS-u, niečomu, hej. A paradoxne, možno to R-ko by mi oveľa, oveľa lepšie sadlo a spravilo väčšiu radosť. Ja mám tiež motorku, ktorá nie je nejaká high spec, top spec, neviem čo, na treťom mieste a je to teda nový Transalp. Ten sa tam dostal pre mňa právom z viacerých dôvodov. Ten prvý dôvod je to, že ma už prekvapil úplne na tom prvom testovaní ako dobrú, ľahkú, skvelo ovladateľnú a športovú točivú motorku s tak akože pomerne vysokým výkonom zo 750-ky Honda priniesla, takže to bolo hneď prvé, kde si ma získal, potom som s ním strávil veľa, veľa času počas sezóny a nalietal som kopu kilometrov na Slovensku aj v okolí, potom som z ničoho nič Transalpa zobral proste do Bosny, solo som si tam pojazdil parádne terénne vložky, kde mi vynikajúco sadol, potom z tej Bosny z Chorvátska následne sme sa vracali vo dvojici, po diaľnici, nízka spotreba, nízka cena, je to motorka, ktorá fakt akože dokáže robiť úplne že všetko a za také, aj za priateľné peniaze, aj bez toho, aby sa na niečo extra hrala. Samozrejme, s tým Transalpom je spojené aj to video, ktoré sme priniesli pri 20 tisíc subscriberov nášho YouTubeového kanálu a to je to moja to cestovanie v čase. To bol tiež top zážitok, keď sa mi podarilo vďaka ešte chalanom tuto na východe, ktorí boli ochotní a že sme sa dohodli. Tam som vlastne vyskúšal najstaršieho Transalpa až po toho najnovšieho. 4 generácie a to ma chytilo tak za srdce, až som si vlastne v septembri do garáže prihodil ďalšiu motorku, už ste ju mohli vidieť aj v tom vianočnom pozdrave napríklad. Takže takého 30-ročného Transalpíka tu v tých prvých generácií ešte s hranatým svetlom, tú šestovku som si dokonca tak ma to chytilo za srdce, že som si ju zakúpil. Takže teraz na tom treťom mieste mám paradoxne nového Transalpa aj toho 30-ročného. Motorka, ktorá je rozšírená, bežná, obyčajná. Ako sa vraví, niekto by o ňu asi ani bicykel neoprel a tak. Na druhej strane dokáže prinášať neskutočnú radosť. A pre mňa tá radosť spočíva aj v tom, ako tá 30-ročná, ktorá mňa krásne funguje. Teraz som sa bol v decembri vlastne pred 3 dňami voziť. Tam stlačí štarter, to naskočí buble krásne ten bojválec. Je to proste, že pecka a má pre mňa osobne, možno pre mnohých ľudí je to úplne že nezaujímavá tuctová motorka, mňa dokázala proste chytiť za srdce a priviesť ma aj k tomu starému Transalpu, o ktorom som pred rokom ani len netušil, že by som ho niekedy chcel. Vlastne nikdy, nikdy som žiadného Transalpa nechcel, vždycky som. Takže aj vďaka tomu ten Transalp sa u mňa dostal na tretie miesto. Môžeme sa presunúť k dvojke a kľudne povedz ešte, čo chceš k tomu. No chcel som k tomu Transalpu, áno, to video, kde sa stretli všetky 4 generácie, to bolo super, ja som sa nemohol vtedy zúčastniť, asi som niekde bol, alebo nespomínam si presne, ale to je niečo, ja by som dokázal povedať, že asi aj na európske pomery celkom veľmi podarená vec, že dostať 4 generácie Transalpa na jedno miesto a ešte aj s majiteľmi, aj si ich vyspovedal, super. Ja, ak si dobre spomínam, tak úplne prvá generácia Transalpa, na nej som sa asi nevozil, takže ti to aj trošku zavidím. A za seba môžem povedať, že u mňa Transalp skončil mimo tejto top trojky, ale tesne teda, hej, na 4. mieste, lebo na tom novom Transalpe proste všetko veľmi dobre funguje. Proste na motorke si všímaš možno, ak poviem, 10 alebo 20 vecí, že ako na teba vplývajú, ako celok proste symbiozuje spolu. Ale na tom Transalpe všetky tie veci proste fungujú veľmi, veľmi dobre a máš z tej jazdy taký veľmi dobrý pocit. V takejto podobe, ako ho vidíme, sa Transalp vyrábal až do roku 2013 a po tomto... Ježiš, ja rozprávam, jak debil. No a keď mám teda k svojmu druhému miestu skočiť, tak je to tiež z japonskej produkcie. Je to Yamaha Tracer 9 GT+, to je tá najnovšia verzia, ktorá už má aj TFT-čkovú prístrojovku, má tam adaptívny tempomat a všetky moderné technológie. To je motorka, ktorá... Japonci veľmi málo kedy postavia motorku, ktorá útočí aj na srdce a aj veľmi dobre funguje a ešte
samozrejme tá typická japonská spoľahlivosť, že tieto tri veci, že sa tam tak dobre stretnú a na tomto traceri je to všetko. Športovosť, mesto so spolujazdcom, rýchlo, pomaly, akokoľvek, veľmi dobre a naozaj to video, teraz ho dokončujem, bude zverejnené niekedy začiatkom roka alebo najneskôr do jary. Tá motorka je naozaj že výnimočne dobre postavená. Fakt, že ona zanechala stopy na mojej motorkovej duši. Smere, s tebou súhlasím, tiež to je jedna z tých šiestich motoriek, ktoré sme si zobrali potom do Alp, tam sme sa striedali. Mm-hmm. Takže tiež som čo to na ňoj pobehal aj v tejto verzii. Mne paradoxne viacej možno pasuje tá hola, alebo sa Tracer 900, ale treba povedať, že pre Yamahu je tento model doslova výkladná skriňa, pretože tam narvali absolútne všetko do tej pluskovej verzie, takže tie high-tech komponenty, koho to zaujíma, kto takéto veci má rád, tak to tam všetko nájde, čiže je to motorka strednej kategórie, ktorá má top výbavu z tej najvyššej kategórie, takže je to fakt zaujímavá vecička. V tom retro dizajne v štýle môžeš, ja neviem, čo som hovoril, kde. Dobre to bolo, vieš. Ja viem, no. Ja som ho zbadal, ale čo mám po ňom hodiť sa keru, vieš. Stačilo mu dva kroky urobiť doprava. Čo sa týka môjho druhého miesta, tam to možno prekvapivé, ale neprekvapivé. Dal som tam BMW 1300 GS novinku na budúci rok, ktorú som si už bol teda medzi prvými ľuďmi aj vyskúšať v tom Španielsku. A dávam ju tam preto, že ma fakt, to znie, že zaopakujem, že prekvapila, ale očakával som, Bavrak má teda 100 rokov, tak sa čakalo na to GS, očakalo. Ja som myslel, že ho uvidím v Berlíne, aj preto som sa tak tam tešil, ale oni si to odložili a vlastne zverejnili to presne, oni v septembri mali vlastne začiatok výroby pred 100 rokmi, čiže oni si to GS takto odložili a odpálili ho iba tým onlineovým spôsobom, už vtedy to mnoho ľudí sledovalo. No ale ja som myslel, že to bude nejaká evolúcia 250, a oni fakt majú jednu z najlepších a najlepšie predávaných vlastne cestovných endur a oni napriek tomu to prekopali úplne totálne. Ten motor, čo s ním spravili, ako zmenšili takto prevodovku pod stôl a takto ho stlačili. To proste je kompakt, brutálny. Tým pádom celý ten rám, celé to usporiadanie, tá hravosť a ovládateľnosť tej motorky je na úrovni nejakej 500-ky. Neuveriteľné. Mm-hmm. Niekto to samozrejme aj kritizuje, že GSA je malá. Na to strašne ako strašne dobre to urobilo, pretože je tam stále kopec výkonu, ktoré je zasa viac a pritom tá hmotnosť je dole. Čiže to, čo vždycky všetci chceli a keď to Bavrak urobil, tak teraz niektorí kritizujú. Na druhej strane sa čaká príchod Adventúry, ktorá verím, že narastie vo všetkých tých rozmeroch, aby to bolo tip-top. A na tej motorke je kopa vychytávok, ktoré keď som si pozeral, tak je vidno, že tí inžinieri nad tým sedeli a tam vecičky, jak sklopnú nôžku stojanú, to nastavovanie výšky sedadla, že vlastne netreba celé sedadlo hýbať, ale vlastne iba tá sedacia časť vnútri pod tým čalnením sa môže dvihnúť. Nastavenie rýchle toho zadného sedadla pozdĺžne, proste chytíš, pridvihneš, posunieš, žiadna demontáž a kopu takých vecí, aj tá modulárnosť, že to môžeš mať s nízkym plexi, klasickými smerovkami, endurackú verziu až po totál natopovanú verziu s obrovským plexi ovládaným elektronicky. Pridali tam ďalší ten prepínač a rýchle prepínanie tých častých funkcií, čiže to, že tam je veľa elektrických hračiek, tak dobre sa ovládajú, vyhrali sa s tým, skvele sa na tom jazdí. Pre mňa GSO len jedinú vec, že aspoň keby trofy verzia mala 21 upside down vidlicu, tak je to fakt, že topová motorka a toto som im aj obuchovalo hlavu a to je v kategórii sny budúcná a výjové sny mokré, ale inak je to fakt top motorka, ktorá si podľa mňa to druhé miesto zaslúži. Už všetko? Ľudne k tomu teda povedz, čo len chceš, ale zároveň sa presuň s fanfárou na prvé miesto 2023 v podaní Peťa Hrgota. Hej, hej. No, k tomu druhému tvojmu miestu poviem len toľko, že 13 GS som iba videl naživo, teda nevozil som sa na ňom. A ja som ho videl ešte predtým, než si ty išiel do Malágy. A už vtedy som ti hovoril, si pamätám, sme telefonovali spolu, že tam sú také detaily, že čo sme vlastne nepochopili, že prečo to už
50 rokov nie je na motorkách, alebo čo naozaj. Títo inžinieri nemeckí, bavoráckí sú fakt, že vysoko praktickí a vedia to zapracovať a je vidieť, že si to aj niektoré tie veci odkladali práve asi iba preto, aby to odpalili na tom GS-ku. V takomto zmysle som to myslel. Prídem na pumpu, dám 4 eurá a idem ďalej het sa voziť. Ty kokos, tak to máš dobre. Celý čas som tam mal nejakú osu alebo čo. No a moje prvé miesto, teda to bolo tiež v Alpách na tom veľkom porovnávacom teste, je to KTM nová SMTčka 890. To je stroj, ktorý naozaj, aj keď som ho odovzdal potom ešte, stále mi to tak rezonovalo v hlave. Ja už predtým 990 som mal veľmi rád. To bol stroj, ktorý ako keby, by som to nazval, z takých tých oldschoolových strojov nás predniesol do takej tej oveľa novšej doby, aj čo sa týka technológií, aj takej dynamiky, aj všetkého. A už odtedy som SMTčko mal veľmi rád. A toto, táto nová 890-ka, tam v tých Alpách, v domácom prostredí, so mnou urobila normálne, tak ako som povedal vo videu, že ja som mal možno aj pocit, že ja neviem, že ma odpanila motorkovo, alebo niečo v takom zmysle, naozaj, že úplne akoby iné rozmery rýchlosti a športovosti a čoho všetkého mi ukázala. Naozaj to bol stroj, to ešte budem veľmi dlho spomínať na ten alpský výlet. Čaute motorradiaci, vítajte pri teste novinky KTM SMT 2023. Ja teda môžem súhlasiť, tiež to bolo asi jedna z najlepších motoriek, ktoré sme v tých Alpách mali. Ja som ju teda na prvé miesto nedal, dal som tam inú, tiež z tejto šestice, a dal som ju tam tiež z iného dôvodu. Nie, že by bola lepšia ako to SMTčko, ale dal som ju tam preto, čo spomeniem, ale SMTčko k tomu musím povedať, že 990-ka bola úplne že mega, ja si myslím, že trošku predbehla aj svoju dobu tým nastavením tých svojich komponentov, tým, ako tam fungovali podvozok, brzdy a tie veci v tom čase proste nemali konkurenciu. Od 890-ky som čakal presne to isté, možno keby ten motor nenechali v tom nastavení tej adventúry, ale možno mu dali ešte kvapku tej šťavy viac. Vôbec si nechcem povedať, že je slabý alebo niečo také, ale SMTčko by si to možno zaslúžilo, ale inak tá motorka nemá chybu, tam sa veľmi ťažko hľadá chybu a na druhej strane, pri tom ako na tom lietaš, tak nemáš čas hľadať nejaké chyby, tam proste nie je priestor, to je úplná že šupa a delo, ktoré riadí, a možno preto som ju nedal na to prvé miesto, lebo som nemal čas ani nad tým rozmýšľať, keď som sa na nej viezol. To bola akože fakt to bol nízky prelet s neskorými brzdami a tak ďalej. Moje prvé miesto je motorka, o ktorej som presne pred týmto alpským porovnávaním v septembri ani netušil, že ju tam nejako dám, alebo že vôbec sa nejako spomenie. Je to motorka, ktorú sme vlastne mali mať podľa mňa už na začiatku sezóny a z istých dôvodov nemali, nebola k dispozícii, trošku meškala, boli tam nejaké veci. A nového Vestroma od Suzuki sme zobrali teda až do tých Alp. Ja som si myslel, že to bude taká, že super porovnanie teda k tomu Transalpu. Ja keď som si porovnal Transalp s Vestromom, tak ten Transalp vyzerá papierovo vo všetkom lepší. Takže fakt, ešte aj lacnejší o trochu, o tisícku možno. Takže od toho Vestroma som akože nečakal vôbec nič. Tešil som sa na SMTčko, tešil som sa na Vestovku, že si parádne zajazdíme. A paradoxne tento Vestrom vytral všetkým kocúra, keď sa to tak povie. Dokonca potom myslím, že znovu aj vyhral Alpenmaster tohto roku, a keď som si to tak hovoril, no dobré, no tak Vestrom vyhrával to aj v minulosti v 650-ke, tak asi mu to tí nemeckí a iní novinári odklepli. Ale teraz musím povedať úplne, že právom, lebo nebol som sám, boli sme tam fakt, že šiesti, a sme sa furt do tých motorkách rozprávali, nič iné sme nerobili celé 4 dní či koľko. A všetci boli z toho Vestroma akože celkom prekvapení, pretože očakávania boli také, tá motorka je. Jazdí proste niekde úplne, že tu. Uh-huh. Skvelý podvozok. 21.18 pre mňa akože super, ale aj na tej ceste my sme jazdili, kdo teda cestu, jazdili vynikajúce motor, ktorý paradoxne akože vyzerá, že oproti Transalpu je horší, je oveľa lepší. Krúťak, záťah, reakcia na plyn, parádna je tá prístrojovka, jednoduchá,
rýchlo tlačítkom prepnem, čo chcem, trakčnú si vypnem, ostáva vypnutá. Kopu drobností, kopu fasa vecí, super vecí. Ja som test už zverejnil, mohli ste to vidieť. A ten V-Strom si podľa mňa to prvé miesto zaslúži. Ja som taký ten enduro pozitív, samozrejme na ceste, hej, cestovné enduro plus terén. Ale táto motorka je síce teda oproti tomu Transalpu drahšia, ale tá pridaná hodnota je tam väčšia, oveľa väčšia. V každom jednom, v každom jednom detaile, takže toto je u mňa top, aj keď znovu to není teda že top a high grade, ani najdrahšia motorka, ktorú sme testovali, ale myslím si, že vyslovene si toto zaslúži. Samozrejmosťou je systém ABS. OK. Áno, rozumiem. Suzuki vždy vedela postaviť stroje, ktoré boli hlavne funkčné a toto tom strome platí akože úplne, že do posledného písmenka, to súhlasím. Hej. Nie, ale aj zábavný, pretože sme sa o neho viac menej bili medzi tými stromami. Vždycky, keď k tomu došlo, tak na V-Strome sa chcel kade kto odviesť. Takže kvôli tomu som ho tam teda takto dal a kvôli tomu preskočil aj to GSO napríklad. Poďme na nejaké faily. Určite sa nejaké pritrafili. Ďakujeme slovenskému importérovi motocyklov značky. No, si ma prekvapil teraz, lebo nie, vyslovene som nemal stroj, ktorý by ani že by som mal nejaký technický problém, alebo že by mi nesadol, alebo niečo, to určite nie. Možno s našou, my sme mali na celú sezónu požičanú Moto Guzzi V100-ku. Nás sme mali taký nejaký technický problém, ich nám presakoval palivo z palivovej nádrže a nechával tam také škaredé flaky. To všetko spomeniem vo videu, to video koncové ešte nebolo zverejnené, ako veľký test, bude dlhé, pretože po celý rok sme sa V100-ke mohli venovať. A to ma trošku možno prekvapilo, že za také peniaze V100-ka takéto niečo, ale inak s ňou funkčne alebo niečo také, ona bola super, má takú svoju taliansku dušu. Zhodou okolností teda bola tiež s nami v Alpách, bola to jedna z tých šiestich motoriek, ktoré sme skúšali, ale treba povedať, že ona sa necíti až tak dobre medzi takýmito strojmi alebo niečo také, ona je určená na niečo úplne, úplne iné. Ale už má aj nástupcu Stelvio, k tomu sa asi dostaneme ohľadom roka 2024. Ale vyslovene nejaký fail, nejakú motorku, ktorú by som vedel pomenovať, že táto by nesedla, tak určite nie. Ono ani koniec koncov dnes sa už nedobia vyslovene, že zlé motorky, iba tá motorka je nevhodná pre teba, že nevhodne si vybral. Tak, na tej V100-ke to je určite aj dan za to, že to je úplne nový motor, úplne nová konštrukcia. Tam je pravdepodobne nejaký ten ekologická vec, kde sa tie pary musia vyviezť a toto, a možno z toho boli nejaké presaky, ktoré proste niekde vykvapkali. Ja som to videl, tie flaky sme to rozoberali, bolo to niekedy aj cítiť. Ja si myslím, že to je vec, ktorá sa dá vychytať a bude to OK. Na toto som ja úplne zabudol, nevedel som, a keď som túto otázku vlastne riešil, tak ja som takisto nenašiel nič, čo by za to stálo tohto roku. Ja som tu dal, že za fail bolo iba to, že toho V-Stroma sme dostali až na konci sezóny, lebo akože obrátil hodne aj ten pohľad na tie rôzne ostatné motorky, takže to je fail pre toho V-Stroma, že nám ho dali až tak neskoro do rúk. Takže nič iné som nemal ani ja, že by nejaká motorka zle fungovala. Ja teraz oroštujem jazvečíka a idem sa ešte voziť. Vozil som sa na dieslovom Royale Enfielde a to je teda veľký fail, aj keď to vôbec nespadá do motoriek sezóny 2023, ale to je vozenie na stacionárnom motore, to proste motor vrčí, ide, ty máš síce plynovú rukoveď, ktorá nič nerobí, a vlastne podľa terénu a strmosti kopca tam hádžeš kvalty a ono si to ide svojim životom, a keď je kopec strmší, tak musíš akurát podradiť, lebo to nevládze ísť hore. To ani nemá s motorkovaním kopíže nič, čiže akože fail to je veľký, ale nespadá do
kategórie 2023. Čaute, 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 motorajdeci, čaute, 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 tuto, tuto, hento, tamto, takto. Poďme radšej na niečo zábavnejšie a lepšie. Mám tu, že top akcia. Mal by si povedať, že jednu a neviem, či sa to dá, lebo sezóna je nabitá top akciami jedno za druhou, tak skús dať. Asi, dať čo bolo asi dokážem. Pre, no, ja. Myslím, že to dokážem. Bolo to tri. Celkom... Celkom určite to bolo stretnutie s toprakom Razgat Ljunglom, pretekárom VSBK, bývalý majstrom sveta, ktorý z Yamahy teraz prestúpil do Bauraku. Jeho otec bol inak veľmi dobrý stuntrider a aj toprak toto po ňom zdedil. Mimochodom teda jeho otec sa smrteľne zranil práve pri jazde stuntrajdovaní. A Toprak teda ako mega šikovný stuntrider a ešte potom aj dvakrát majster sveta v superbajkoch pod vedením Kenana Sofuogla, tiež Turka, ktorý si ho zobral pod patronát a naozaj ho priviedol k tomu majstrovskému titulu. To je niečo, to stretnutie bolo pre mňa ešte bolo o to silnejšie, on sa samozrejme nemal čas nám venovať nejakým novinárom alebo niečo také, ale teda dovolil, že sa môžeme dotknúť motorky, to som sa dotkol, bol som šťastný, mám od neho podpis. Ale čo ešte viac bolo, že tam sa potom spustila taká prietrž mračien, to bolo v Moste, a počas tej prietrže sme sa pod altánkom, vlastne všetci sme sa tam stretli, čo sme unikali pred tým dažďom, a tam bola aj jeho rodina, aj jeho sesternica, Turci, tak som sa s nimi po anglicky rozprával, aj s ostatnými novinármi, bolo to naozaj, že obohacujúce stretnutie, naozaj ma to povzbudilo do všetkého motorkového, naozaj, ak to môžem takto nazvať. A ešte, ja som do Mostu išiel cez Alpy a ešte som si zámerne vyberal také úplne tenučké treťotriedne pasy a tak ďalej, San Boldo a tak ďalej, ten je dokonca jednosmerný. To bol nádherný výlet cez Alpy práve za Toprakom a to bol pre mňa event tohto roka určite, určite. Toto považujem za dosť takú škodu, že ja má. Ja som spomínal, že tu mám tri top akcie, tak to skúsim ti ako povedať, fakt neviem. Tak neviem, že ako, tak to dám z rýchlika. Určite testovačka pneumatik Dunlop, to bola topka, pretože to boli pneumatiky pre cestovné endura určené do terénu, čiže tam bola cesta, terén, pomere 50-50 a motorky od tenerky až po multistrádu, cez GSO, cez malého, veľkého Tigra, všetko možné v jeden deň. Totál koncentrovanej pre mňa zábavy 50-50 vravím off-road, non-road. Neskutočná palba. Chvíľu v teréne, chvíľu sami, bez všetkého 10 minút, iba nás vypustili. Následne zakruty asfaltové, povypínaná celá motorka ešte z terénu, na čo som úplne zabudol, a sme sa tam naháňali. S Carlosom proste neskutočne sme si to tam užili. Takže to bola jedna vec. Druhá vec je, to už prebehnem len rýchlosti tie Alpy, ktoré sme hovorili, pretože 6 motoriek, ideálne počasie, ideálne miesto, ideálna partia. Proste len jazdenie a večer teda tliechanie a niečo teda aj rozprávanie do kamery, ale to bola proste šupa. A takisto ten môj výlet, mám to tu, že Bosnu, ja som mal cieľ Chorvátsko, ale samozrejme, že som tam išiel rovno krížom a v tej Bosne som sa tam motal po tých cestičkách, po tých horách, sám, stretol som tam domácich, na pohostil, všetko také, čo po tých covidových rokoch je úplne ako taký balzam na dušu motorkársku, takže je jedna akcia lepšia za druhou a nespomenul som, jak som bol fajne za Marekom Slobodníkom sa previesť na Royale, jak som ich mohol privítať, jak som si vyskúšal toho diesla a kadejaké ďalšie vecičky, takže je ťažko mi povedať top akciu. Máme tu ešte ďalšiu takú podrubriku, kde si môžeš ďalšiu takú vec schovať a to je top zážitok sezóny. Takže veľmi, veľmi podobné. Top zážitok sezóny? Čo sa týka takýchto eventov alebo takéhoto motorkovania, tak to bola celkom určite 120. výročie Harleya, ktoré oslavoval v Budapešti. Naozaj na najväčšom štadióne v Budapešti, Puškáš Arena, to bolo kompletne zaplnené motorkami.
A len poviem teda, pikoška na spanilej jazde cez Budapešť bolo 6 alebo 7 tisíc motoriek. Tisíc, nie 100, ale tisíc, 7 tisíc. Všetci ľudia, civilisti nám kývali, pozerali na nás, to bolo niečo neskutočné. Obrovská akcia, že Budapešť sa zmenila na motorkové mesto, doslova. To bolo niečo, čo človek určite si zapamätá do konca života, takýto event, určite áno. Verím tomu, ja som tam chýbal, my sme si to teda podelili, lebo aj ten Bavorák, čo oslavoval 100 rokov zrovna. Takže sme nešli obaja na obe a musím povedať, že klobúk dole pred značkou. Aj aký event dokázala urobiť, aj koľko rokov je teda na trhu a že stále dokáže teda vynášať stroje, o ktoré je teda záujem. Nastaviť tak, aby bol tuhý a tvrdý všade tam. Aby bol tvrdý a tuhý všade. No dobre. Čo sa týka mňa, nejakého top zážitku, tak určite je to teda natáčanie toho videa s tými Transalpami. To je bolo celkom zázrak. Je to aj dnes takto z odsúvom času hodnotím, že proste oslovím cudzích ľudí, ktorých som nikdy nevidel, dokážem ich zmanéžovať, sú stade z okolia v jeden deň na jedno miesto, na jeden čas. A sú takí ochotní, takí pohodiaci, poskytnú tie svoje motorky, požičajú mne, odveziem sa. Mm-hmm. To bol akože top zážitok v tom zmysle, že sa to len tak ľahko asi nepodarí. Tam zrejme hneď si viacerí písali, že super video, máme také robiť. Je to podľa mňa veľmi, veľmi ťažké takéto niečo spraviť, pretože my sami nemáme k dispozícii tieto motorky. A je to veľká, veľká vec, veľká náhoda, že sa niečo také podarí, takže preto som to dal sem do tých top zážitkov. Ale naozaj to je jasné, že to zo mnou zatriaslo, že to skončilo aj kúpou toho Transalpa. Takže potom mám ja. Slnko. Slnko. Zero. Bežíme? Aj to máš tam. No, sezóna je samozrejme nielen o top zážitkoch, ale aj o nezdaroch. Takže poď na to. No. Som myslel aj, že na to zabudneš. Vieš čo? Celkom určite prvé miesto. Nezabudnem vám to. Prvé miesto má počet pokút a najmä ich celkový objem. Najviac z nich som nazbral paradoxne na Vestovke, tak lebo som na nej asi aj najviac nalipal ten krok. Vestovka nie je až taká rýchla motorka, alebo respektíve nie až tak veľmi vyžaduje rýchlosť, ale súhrne tie pokuty boli v objeme možno 1200 eur. Z toho dobrý liter bol na Vestovke. Rýchlosti, čiary, odbočenia a tak ďalej. Čiže toto, tento počet pokut, to som nikdy v živote toľko veľa nemal, súhrne za jeden rok a dúfam, že sa to ani nebude tak opakovať. Ďalšia vecička, my ako natáčame tie motorky kade tade, tak sa nám všelijaké príhody stávajú. Veci si vždy nosím v ruksaku, kameru, techniku a tak ďalej, všetko. A prišiel som na nakrúcanie, ani si nespomeniem, aká motorka to bola, tak to na mňa zapôsobilo. Jednoducho mal som v tom ruksaku aj korenie, ktoré si nosím so sebou, naozaj teda smrťaky sú to, čo mám poobjednávané kade tade z Ameriky. A jedno takéto korenie, prášok, sa mi, ale úplný prach, úplne jemnučky ako popol, sa mi v tom ruksaku počas jazdy rozsypal. A ako som prišiel nakrúcať, tak som ten ruksak jednoducho takto otvoril. A z toho tým podtlakom alebo pretlakom, alebo ako by som to nazval, taký červeno žltý kúdol proste toho štiplavého prachu vyletel mne do očí a do nosa. Samozrejme, prvé, čo spravíš, keď sa takéto niečo stane, že inštinktívne ideš rukami do ksichtu, takže som išiel a to sa mi dostalo do očí, do nosa, všade. Nemal som so sebou vodu. Myslel som, že umrem uprostred pola, alergia, štiplavé, hento, toto, žiadna voda. Naozaj, to bolo asi kúsok od infarktu. Horko, ťažko som sa vtedy dostal domov. Alebo si na to zvyknúť, lebo zvykne to buchnúť potom do lítka. A zhodou okolností krátko na to sa mi stal ďalší fail. Počas nakrúcania, ako si odložím aj prilbu a všetko, tak tam veľmi často tam lozí barziaký hmyz v tráve, pri ceste a tak ďalej. A celá prilba bola pokrytá mravcami, proste takými veľkými lesnými. Poznám, no. Kým som ich vytriasol, kým som ich dostal preč, to bolo niečo nehorazné.
došiel som domov, vytrhol som ju celú, vypral som vnútro a na druhý deň, ak som došiel k tej prilbe, tak ešte stále po nej lozili mravce. To bolo niečo neskutočné, ale už dúfam, že takéto niečo, že som si to tento rok vyčerpal a na ďalšie roky, že budem mať kľud. Ale v posledných rokoch sa výrazne táto 500-ka... No, môžem? Udelal tam... Čo sa hovoril? 500-ku som hovoril, ne? Minimálne, ak nie, už na 600-ke skôr. Už 600-ka? Štvorválec? So far so good, Avila. Give us a picture, team picture, near about... Počkaj ešte, Tomáš. Pohode, ja počkám. Poď, dávaj. Čo som hovoril? 500-ka. Povedz ty, čo sa tebe stalo. To si mal riadnu šupu. No, ja to nemám vôbec také zábavné. Ja som mal takú bezdarovú sezónu minulý rok. Tými jedným úrazom malým a druhým úrazom akože fest veľkým, čo som bol rád, že som ráda, že vôbec jazdím ďalej na motorkách. Takže pre mňa asi nič to už nikdy netromfne. Pevne dúfam. Túto sezónu som mal celkom fajn. Ja som si tu napísal jeden pád na Zero, na elektrické motorke. To bolo takéto endurko, ktoré som vyskúšal. Fakt som ho zobral len na chvíľočku a tam som nejaký jednoduchý driftík natáčal proste na video a proste to, tá elektrická motorka má iný ten záber na plyn a spojka není. Trošku, jak som to dal do toho driftu, tak to uletelo. Samozrejme som sa vyválal, samozrejme som spadol na asfalt, pretože to bol taký štrk, kde som chcel driftnúť a len ten štrk prechádzal do šotoliny, ale boli tam také tie zlapenice asfaltu. Takže na asfalt, samozrejme v rifliach, samozrejme rifle sa predtým prali, chraniče boli vonku, ostali doma, ja som si to všimol, pretože na túto testovačku som šiel autom, takže som schmatol rifle, hodil do auta, keď som sa prezliekal, takže celkom som sa dosť aj obil pri tom a trošku som teda poškodil aj tú motorku, nebolo to nič vážne, bolo to také endurácké, ale bol to strašný aj trapas. A potom teda zájsť za tým majiteľom a tak, čo všetko s tým súvisí. Ako veľmi si nadával. Fail. No všetky možné poľské slova a ich alternatívy. ich alternatívy prešli. Áno? Dobre, to je v poriadku, to bol len kúpko. Dobre. 0, 0, 0, 0. 0 myšlienok, 0 nápadov. Dobre, takže u mňa dnes darí celkom OK. Poďme na novinky roku 2024. Čo ťa tak najviac zaujalo? My sme o tom točili samostatný podcast, takže to môžeme v rýchlosti dať. Skúsme to dať na jednu. My sme sa tam vtedy rozhovorili o všetkých dosť. Čo ťa najviac láka, na čo sa najviac tešíš z toho, čo reálne 2024 budeme skúšať? Celkom určite nové Stelvio, Motoguzzi Stelvio. A takisto, keďže KTM-ka priniesla väčší motor do Duke-a, tak ja si iba dokážem si myslieť a dokážem si predstaviť, že tento väčší motor potom dajú aj do zvyšných modelov, ktoré ho majú. A to sa asi môžeme tešiť na celkom dobré inovácie, aj čo sa týka nejakej elektroniky a tak ďalej. To bude asi celkom že šleha. Ale Bavorák to robí tak dobre, že naozaj milimetrovo presne to GS-ko. I'm sorry. Guys, we are shooting a video here and you're in the picture. Haló. Dal si jednu, tak asi nedám ani ja. Z tých noviniek, ja som si tu vypichol viac. Yamaha XSR 900 GP brutálne vyzerá a týmto zakončím. Nechcem sa o tom ďalej rozoberať. Veľmi sa na ňu teším. Som zvedavý na elektrickú spojku, ktorú oznámila Honda. Bude v pár modeloch a je to taká zaujímavosť. Spojka nám ostáva páčková a zároveň budeme sa môcť zapchať hýbať ako keby s automatom. Príde mi to ako spojenie dvoch dobrých vecí. Ako to bude fungovať, uvidíme. Myslím, že postupne s tým prídu aj ďalší výrobcovia, takže to je taká moja zvedavosť. Podobná zvedavosť je aj nad hybridou Kawasaki. Vidíme, tam sa iba tankuje benzín, není to žiadna čistá elektrika. Mohlo by to celkom fungovať, keď to tomu pridá nejaké riadne gule. A strašne sa mi zapáčila MV Augusta LXP Orioli. To je proste krasota od pohľadu. Ja neviem, či sa k tej motorke dostanem, či ju vôbec uvidím.
a už nie, či ju vyskúšam, ale to je akože fakt. A z takých tých praktických motoriek, tak Yamaha splnila môj tajný sen, keď som mu minulý rok chválil, na top 1 som dal World Raida Tenerku, tak teraz je World Raid, teraz je Tenerka vo verzii Extreme, čo je obyčajná Tenerka s tým podvozkom, ktorý má World Raid, a to je presne to, čo som ja tlačil tým konštruktérom po tom teste do hlavy. Toto spravte, toto spravte. Tak túto motorku, ak to pozerá nejaký zastupca Yamahy kľudne, aj zajtra si môžem po ňu skočiť a môžem ju mať celý rok a budem na nej jazdiť, písať, točiť videa, a to je proste vyslovene, že motorka pre mňa. Odloha, čo mám povedať teraz vlastne na záver? Že končíme. Takže to boli novinky 2024 z hľadiska motoriek, ale je niečo, na čo sa tešíš v tej sezóne 2024, čo by malo prísť, nejaký event, nejaká, alebo motorka, ktorá tu nie je, ale myslíš, že by mohla prísť, alebo niečo? Je niečo no, také? Určite sa teším. Skôr na tie eventy, VDVčko, čo je veľký Ducati zraz, taký celosvetový, on sa koná v Rimini, ale iba každé 2 roky, a teda minulý rok nebol, a takisto ani pred koronou nebol. Takže tým, že Ducati vyhrala dvakrát po sebe oba šampionáty, teda aj Superbike, aj MotoGP, tak sa teda dá očakávať obrovská, obrovská žúrka, plus určite budú ukazovať aj nejaké, tam vždy ukazujú také modely, ktoré ešte nie sú úplne, že pripravené na zverejnenie, tam je vždy taká, ako keby som to nazval kontajner, alebo taká unimobunka, alebo čo, tam ideš bez mobilu, bez všetkého, máš na to možno 5 minút maximálne, alebo koľko, a musíš ísť von. Takže na toto sa veľmi teším, a takisto tento rok sa mi nepodarilo dostať na žiadne MotoGP, iba na superbajky, ale budúci rok určite tie MotoGP, povedzme, že Rakúsko, alebo Nemecko, si celkom viem predstaviť, že by som absolvoval, a to znamená aj kopec cestovania teda cez Alpy, cez Taliansko, a to si teda určite vychutnám. To je z tých highlightov na 2024, čo sa týka cestovania a eventov, pre mňa určite top. No. Ja mám tiež toho strašne veľa vlastne, keď som sa teraz nad tým tak zamyslel, jak si aj hovoril. Ozvalo sa mi viacero firiem, viacero nových značiek, o ktoré som doteraz ani netestoval, a viacero rôznych možností vycestovať aj do extrémnejších špecifických krajín. Ja to ani nemôžem všetko vlastne prezradiť, ale mali by sme, máme nám tých ponúk tam viacej, ja neviem, ako to vôbec vtesnám do tej jednej sezóny, tak z toho najbližšieho pohľadu sa teším na najbližší zimný zraz. Teraz to všetko dokončujem. Chcel by som tú hrinu urobiť, už 2 roky nebola. Takže toto je ďalšia vec, teda preteky. Je toho strašne veľa, vravím, tie ponuky, ktoré tam mám, to smrdí trošku aj Dakarom, že možno tam by som sa pozrel, nie teraz, ale vlastne na sezónu 2025, ale vlastne plánovať to treba sezónu 2024. Čína sa tam črtala, je tam toho celkom dosť, takže vôbec neviem, ako tú sezónu vôbec prežijem, lebo sú to veľmi lakavé veci. A popri tom by som tieto tradičné veci chcel stihnúť. A ešte tu máme jednu vec, videjko vlastne, ktoré sme si prechystali pre vás. A nie je to ten šest test, ešte sme si v lete sme natočili jedno video, v ktorom sme zase chceli byť vtipní, takže ho pripravíme aj na nový rok. Nebudem teraz prezradať ten názov, to je svetová premiéra motorky, ktorú nikto nikdy netestoval, tak sme sa zahrali zasa trošku na typického východniara, typického západniara. Trošku sme tam dali aj toho hereckého umenia. A tak. No, no. Takže takáto špecialitka, ak ste dopočúvali tento podcast až sem, tak sa môžete tešiť za deň, za dva, vlastne v tých prvých dňoch nového roka, možno prvého prvý to odpálime, neviem presne. Ani nejdem prezradzať, že o čo ide, ale dúfam, že sa zabavíte, dúfam, že sa zasmejete. Takže ja sa teším na toto video, ako si ho finálne pozriem, ako budú na tie, aké budú tie reakcie. Hej. To bolo naše prvé hrané video vôbec, a teda ten kopec srandy, čo sme si užili počas nakrúcania, tak to bola šleha. No. Je to úplne iný level. Ešte aj mesiac potom sme robili niektoré dokrutky, ešte potom v Alpách sme robili dokrutky k tomu videu, takže je skladané z mnohých záberov a tak. A niektoré scény si myslím, že sa nám podarili celkom. Tak dúfam, že to nebude trápne vtipné, ale že sa naozaj zabavíte. Takže toto je špecialitka
ako pre vás, tak aj pre nás. Uvidíme, ako sa to, ako to bude prijaté. Jaj, ty kokos, to je život. To je táto šumný deň, ja volám ja. Dergi mu, jakže má starý kamoš. No, tým pádom by som uzavrel sezónu 2023. Je to posledný deň roku. My by sme vedeli rozprávať hodiny a hodiny, aj tento raz sa to ukázalo. Ale nebudem to už naťahovať. Som rád, že ste s nami. Som rád, že je vás takmer 21 tisíc už. Len na YouTube, čo nasledujete. Samozrejme Motorajd. Navštevujete, samozrejme, rozbehli sme nejak tie podcasty a nie je toho toľko, koľko by sme chceli, ale ten čas sa proste nedá natiahnuť. Všetko je to neskutočný zdroj času. Aj tvorba tých videí, nemáme na to tým ľudí, nemáme na to strihačov, všetko to je práca naša týmito rukami, od jazdenia motorky, natáčanie všetkých záberov komplet, až po strihanie finálneho produktu. To, čo vidíte, to robíme len my. Bolo by fajn, keby sa to zmenilo, keby sme na to mali väčší tým. To by bolo akože super. Neviem, či sa to podarí zrovna do budúcej sezóny, ale takto to momentálne je a je za tým kopec práce. Takže ja vám chcem poďakovať za to, že tú prácu odmenujete tým najlepším pre nás spôsobom, a to je to, že jej venujete svoj čas a to sledovanie, a dúfam, že vám to prínosom informačne aj zábavne. Takže za toto vám ďakujeme. Dúfam, že ste mali vynikajúcu sezónu. Je tu čas pre prianie do roka 2024, takže Peťo, odovzdávam ti slovo. Áno, ak ešte môžem, ja by som teda tiež rád poďakoval všetkým, naozaj všetkým, čo pozerajú aj naše videá, aj čítajú naše články a tak ďalej. To je, tá podpora od tých ľudí je práve to, čo nás ženie dopredu, pretože ak by sme sa mali iba voziť na tých motorkách, tak my to dokážeme aj bez nakrúcania videí a bez písania, povedzme, testov. To by sme dokázali každopádne, ale my sme veľmi radi, že to pre vás môžeme nakrútiť a že od vás dostávame aj spätnú väzbu. Na YouTube dá sa povedať, že máme v podstate iba pozitívne komentáre. Úplne najradšie mám, keď sa nám pozú majitelia tej konkrétnej motorky a potvrdia to všetko, čo sme im povedali v tom teste, prípadne to ešte niečím doplnia, čo sme my nemali šancu zistiť. Aj kdekoľvek, kam prídem, sa stretávam s motorkármi, s vami na pumpe alebo na akciách, na dealerstvách a tak ďalej. Tá podpora je super, naozaj, ja si to veľmi, veľmi vážim. Ja som veľmi rád, že takúto prácu môžem robiť. Je to neskutočné, dáva mi to aj životnú energiu, aj všetko. Je to fakt, že neopísateľne príjemný a dobrý pocit. Ja by som k tomu doplnil, prepáč, som ti skočil do reči, ale rád by som k tomu doplnil, že super je aj to, že sa na nás obraciate s tými vašimi otázkami k tým daným motorkám. Napríklad aj keď sme na tej zahraničnej cestovačke, alebo keď viete, že niečo testujete a my to môžeme potom tam zahrnúť. Čiže ak máte nejaké tie otázky k tomu, ak som napríklad na tých zahraničných testovačkách, ja rovno tie otázky môžem vlastne takto povedať tým konštruktorom a konfrontovať ich s tým, takže môžem byť takým tlmočníkom tých vašich otázok, alebo aj zapýtate samozrejme aj na náš názor častokrát. A takým spôsobom to potom vieme do tých videí zahrnúť, takže to by som vás chcel vyzvať. Pokračujte v tom. Pýtajte sa nás naďalej, čo sa máme pýtať, alebo na čo sa máme aj zamerať v tých motorkách, alebo čo sme si všimli. Takže to je k tomu, čo Peťo hovoril. Toto je super, že robíte, a na to sa tešíme teda. Hej. Takisto si myslím, že by sme mali poďakovať firmám, tým, ktoré nám poskytujú motorky a dávajú reklamu na našu stránku alebo do videí. To je naozaj tiež ich podporu si veľmi vážime. Všade sa cítime ako doma, kamkoľvek prídem, je to kamarátske prostredie, všetci sa poznáme už dlhé roky. Naozaj nie je to práca v takom zmysle, že by som sa musel presvedčať, že ja teraz musím ešte to urobiť, alebo čo je to radosť. Je to radosť stretnúť sa s kamarátmi, povoziť sa na dobrých motorkách a podobne. Nahrávaš? Je ma vidno? Raz, dva, tri, záver. A čo sa týka tých prianí, tak úplne najdôležitejšie to, čo je pri motorkách, je vždy zdravie, každopádne. Teda žiadne nehody, žiadne nič z chladu, nejaká reuma alebo nejaké prechladnutia alebo niečo také, aby vám motorky fungovali technicky, aby boli v poriadku. Dajte si na tom záležať, aby aj teraz tej zimu je perfektné obdobie na to, aby ste sa tej motorke trošku povenovali. Keď už len keď ju umieš alebo niečo také, tak to veľmi pomôže, aj ju skontroluješ popri tom všetkom. A aj v živote mimo motoriek vám vlastne všetkým prajem iba to dobré, aby ste boli happy, aby ste sa usmievali na tento svet a aby ste robili veci iba také, ktoré vám spôsobujú radosť. Dobre.
že pocím. Pohľad na svet zo sedla motorky je krajší ako z hocičoho iného, si myslím. Mm-hmm. A samozrejme k tomu prianiu patrí aj to, aby keď zosadnete z tej motorky, tak rovnako aj v tom ostatnom živote ten pohľad bol krajší a úsmev na tvári tam bol. A to je úplne základom všetkého. Benzín je lacný, pokuty nech sa nám vyhýbajú. Nech počet príchodov domov motorky v zdraví sa rovná počtu odchodov z domov, počet nasadnutí, počtu vysadnutí a tak. A takéto tieto typické hlášky, ale je to tak, je to dôležité. Ja som si to minulý rok vyskúšal, tie zranenia sú niekedy blízko. Nech sa vám toto všetko vyhýba, nech máme parádnu sezónu 2024, nech proste asfalt je vždy horúci v dobrom stave a blato nech je vždy tak šmiklavé, ako má byť, aby to bola proste sranda a kopec zábavy a aby sme sa to proste stretávali na rôznych eventoch a užívali si ten svet okolies. Tak toto všetko vám prajem aj ja do sezóny 2024. No a ďakujem vám za to, že ste a ďakujem vám za to, že sledujete. Čo už viac dodať? PF 2024. Želáme. Ďakujeme. Čau. Ahojte. Že končíme, kvapka, koniec. Všetko, čo je tu vpredu, RS-ko má iba o 4 kg viac, než má nahý model R, ale... Ešte sme niečo zabudli. Neck and brake tak rozdelenie. A motorradiaci, díkesko aj vám, že sledujete naše videá. Kliknite si aj na odber, aj na zvonček. Ešte tam lítala nejaká mucha, som ju videl odtiaľto. Zvoní mi mobil. Tak, môžem začínať? Paralever využíva BMW pri Boxer modeloch dodnes. Je to vlastne paralelogram, závesenie cez... Ešte raz. Rovnomerne. Vrátime si to. A teraz vieme tie riaditka vlastne otočiť a natočiť. A sme v prdeli. Dobre, vypni to. Na motorky je kopa príslušenstva ďalšieho dostupného. OK. Raz, dva, tri. I should make a sound or one, raz, dva, tri. Skúška. Yamaha MT 125, jazdili sme okruh. Ah, okay, it's working, sorry. Yeah, it's working. Sorry, my fault. Okay. Trošku sme vybehli aj na tú diaľnicu, tam samozrejme už je cítiť 125-ka tie rýchlosti. Potrebovali sme si poriadne zaľahnúť na to, aby sme nabrali nejakú tú diaľničnú rýchlosť, ale... Tak vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko. Vlastne Ja sa veľmi teším, aký zvuk bude vychádzať z tejto 121-tky. To znamená, čím väčšie kubíkov máme, tým výraznejší, dunivejší zvuk to bude. A z tej 121-tky som veľmi zvedavý, čo to bude. Počkáme na Vítka. Na experta. Tak dúfam, že som zhrnul všetky otázky, ktoré ste mi niektorí, alebo ktoré ste nám aj do redakcie niektorí z vás poslali. Raz, dva, tri. Ide nám auto preč. Teraz. Výrazný, vy, GS, BMW, Jakubko.